Ahojte, je 19. Idem si rozpliesť vlasy. Tak toto vyzerá. Tak a Zuzka má vlasy. Tak. Ahojte. Bola som hore. Obetovala som. Jeseň. S rýžou. Potom som spala na konci. Až som čítala. Teraz idem dole. A keď som uvidela tie mandarinky, moja reakcia bola... Ja ich milujem. Ale ak budú také, lebo toto sú nejaké iné, moc nakupoval v vládičkách, tak to boli úžasné. Takže tak. Toto je na vyhodenie, lebo ne v čarbe. Sa vymalujem. Zase urobím postel. Potom urobíme video. Urobíme video. Ako a o pošte pre mňa. Ahojte diváci, máme tu poštu. Málo knížiek som dostala na Vianoce a na narodeniny 12 knížiek som dostala. Tak tu máme ďalšie. Dúfam, túto nemám. Katarína Gillerová ako vietor. Je obľúbená slovenská autorka, ktorá má na svojom konte už 23 kníh. Jej najnovší román opäť ponúka pútavý dej s prekvapujúcimi zvratmi a témy, ktoré chytia za srdce každú ženu. Život je ako vietor. Nikto z nás nevie, kam ho zavedie. Netušia to ani priateľky Melania a Aneta. Až kým ich dlhoročné priateľstvo nenaruší rozdielnosť povahy ich detí. Krásnu Anetu osud nešetrí, ani jedno z jej dvoch manželstiev nevydrží. Melania je síce šťastne vydatá, no jej manžel často odchádza kvôli práci na celé mesiaca z domu a starostlivosť o tri deti preto ostáva na nej. Priateľky si obetavo pomáhajú, ich deti však dospievajú, prichádzajú čoraz väčšie problémy. Dlhoročné priateľstvo sa rozpadá, bodka. Melanina dcéra Luisa sa ho snaží zachrániť, no zistuje, že to nie je také jednoduché. Navyše sa spolu s priateľkou Ivonou na vlastnej koži presvedčí, že nie vždy je v našich silách nájsť pravú lásku a oddržať si ju. Keď Aneta ochorie, z jej bytu zmizne obraz, na ktorom ju umele zobrazil pred rokmi nahú. Mohol by byť tento obraz dôvodom zlyhania Anetiných manželstiev alebo pátranie po jeho autorovi privede Luizu k niekomu inému? Pekná obálka. Ja neviem prečo. Slnečnica. Potom tu máme knižku Keď sa vrátil. Stará láska zakvitne aj po roku. To leto bolo najkrajším v jej živote. Raven stretla Gavina, muža svojich snov, no na nešťastie bol pre ňu nedosiahnuteľný. Pre jeho matku bola nikto, len najatá pomocná sila, ktorá sa jej synovi nemohla vyrovnať. Nemohla rovnať. Nikdy by nedovolila, aby ostali spolu. A tak sa skrývali, až kým Raven donútila odísť. Ubehlo 10 rokov a neprišiel ani deň, aby si Ravena Gavina nespomenula. O jeho súčasnom živote vie len toľko, že žije a pracuje za oceánom.
Okolnosti ju po rokoch privádzajú na to isté miesto, kde sa spoznali. Preto je len otázkou času, kedy na seba opäť narazia. Spomení si na ňu niekedy. Čo ak ju nenávidí, čo ak miluje inú? Myslela si, že je medzi nimi koniec, ale jednoho dňa sa Gavin spoza oceánu vráti. Ona nie je na jeho návrat vôbec pripravená. Potom tu máme Demi Moore, moja spoveď. Halo. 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 Prepáčte, pozerám fotky. No tak Demi Moore. Demi Moore je už 10 ročia synonymom slova celebrita. Je nezabudnutý. Čelné filmové úlohy a vzťahy s významnými mužmi boli vždy v centre mediálnej pozornosti. Stala sa najlepšie platinou hviezdou Hollywoodu, otvorene však priznala, že roky unikala pred minulosťou, pred neistotou a pochybnostiami, ktoré poznačili jej detstvo. V zlomových chvíľach svojej cesty v sláve zápasila s závislosťou, s problémami vnímaním vlastného tela aj s traumami z detstva. Jej kariéra stúpala závratnou rýchlosťou, no obraz, ktorý si od Demi vytvorila verejnosť, bol nieraz nepriaznivý. Aj preto ju napriek úspechom prenasledovali pochybnosti, či patrí do Hollywoodu, čo je dobrou herečkou a či sa osvedčila v úlohe matky. Jej pamäti úprimne a hlbavé podávajú svedectvo o boji z nepriazneho osudu, ale aj o neuveriteľnej húževnatosti. Demi odhrnula záväz o svojej kariére i osobnom živote, hovorí celkom otvorene. Dozvedáme sa o turbulentnom vzťahu s matkou, manželstva v snahe zosúľadiť hviezdnu kariéru s výchovou detí, o dlhej ceste k schopnosti bez zábran vyjadriť, čo si myslí a cíti. Dojímavá úprimná spoveď odhaluje herečkinu cestu k sláve, no aj jej spletitý osobný osud. Je to príbeh o úspechoch aj o cene, ktorú za ne zaplatila. Taký trochu troll, lebo je koľko hodín? Dobre, ešte mám čas. Jennifer Brash, všechno, čo sme mieli. Lenka Počmarana, čtenárka, o tejto knihe hovorila, sa nepáčila tá hlavná hrdinka. Ale niekedy rozpráva o knihách, ktoré nedoporúčuje, tak zaujímavo, že ja to mám chuť prečítať. Keď sa po jej najväčším prianím je cítiť sa znovu voľná. Keď sa po hlubote traumatizujúci události upína u ženke svému snu o vlastní kaválne. Když pro ní konečne nájde to pravé místo, dozví sa, že o ne stojí i Aidan, synovec majiteľky, ktorý si zase touží otevřiť knihkupectví. Musí tedy spolupracovať, aby v tomto prostoru zvládli probovozovať do bojí. Jak sa k sobě ovšem dostávají blížky, se čím dál tým víš desí, že knihkupec proplédne jej pečlivé vystavenou masku. Z ohlasu čtenářek Young Adult příběh, který opravdu chytne za srdce protagonisté, jsou zložitý lidé se skvěle napsaným vývojem a řeší v knize i závažnější témata. Rozhodně nejde o další povrchní romanci. Atmosféra v kavárně je tak útulná, že jsem se při čtení cítil opravdu jako doma. Styl psaní mi sedl lehký a vtipný. Si chci od autorky přečíst už vše a strašně se těším na příští díl, který se zamíří na další postavy z příběhu. Série začít znovu.
Začít znovu. Kolko to má stron? 310. Dobré. Potom tu máme ještě... Na Yves Roche 20 eurová poukážka. No, 4 knihy a 39 eur. Dobré, to je všetko.